tebe stojím ako vtedy pred 50 rokmi a hľadím v čelo tvoje snežné, biele, citovým kľúdom unášaná v cele, srdce horúce a vrelé, želá si kráčať s tebou smele. Priestory depozitu za Zámockou vinárňou patrili poslednú júlovú sobotu výnimočnej a vzácnej udalosti. Manželia Zuzana a Pavol Hrušecký si tu aj pred zrakmi najbližšej rodiny pripomenuli a slávnostne oslávili 50 rokov spoločného života. Jubilantom sa poďakovala aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Pred 50 rokmi ste sa rozhodli uzavrieť manželstvo s presvedčením, že bol to ten správny krok vo vašich životoch. Našli ste tú správnu cestu, tú srdcu najbližšiu. Dali ste si to najväčšie bohatstvo, zverili ste si lásku, nádeje a túžby, za čo sú vám vďačné hlavne vaše deti a naozaj aj všetci, čo sme tu. Vy ste si svadbou naplánovali spoločnú budúcnosť a mali ste odvahu vložiť sa do rúk jeden druhému. Mene všetkých tu prítomných mi prosím dovolte poprieť vám ešte mnoho rokov strávených zo vzájomnej opore jeden druhému, aby vám zdravie slúžilo, mali radosť zo života a užili mnoho šťastných chvíľ a aj miernych starostí s nami všetkými, hlavne s deťmi a potešenia v kruhu najbližších. Pevne verím, že sa tu takto spolu opäť stretneme pri ďalšom okruhom výročí vášho sobáša. Zuzana, vtedy ešte za Slobodna Vyskočilová, sa s Pavlom zoznámila za čas jej mladosti na brigáde a na spoločnú cestu životom vykročili 27. júla 1974, teda presne na deň oslavy ich zlatého výročia. Tak mali sme pred sebou štúdia, školy a vzdelávanie, samozrejme, takže príprava na celý život bola taká veľmi dlhá alebo dôležitá. No a potom to začalo už nie slávnostne, ale pracovne. Okolo rodiny, starosti, prichádzali deti a ďalšie veci. No. Budúci manželia si prakticky ihneď padli do oka a vedeli, že to bude láska na celý život. Mali to totiž presne dané. U Hrušeckých to tak ako si kie, tá pevnosť, tá súdržnosť tej rodiny, Šeďovcu, známy po celom Holíči, tak jak si sme s tým počítali aj. A ja som chcela mať vždycky deti, minimálne 5, tak bolo ich 6. Vždycky, ale najdôležitejší sú tí dvaja. A pokiaľ tam sa nájde zhoda, tak sa nájde vo všetkom. Základom šťastného manželstva je vzájomná láska, no Zuzana a Pavol Hrušecký majú pre dnešné páry, ktoré chcú povedať spoločné áno, ešte jeden dobrý recept. Pevné nervy. A tolerantnosť. Áno, tolerancia. Okrem spomínaných 6 detí sa manželia Hrušecký dočkli aj 8 vnúčat. Polstoročie ich spoločného života bolo určite popredkávané radosnými aj smutnejšími okamihmi. Vždy však ťahli za jeden povraz. A čo si teda do ďalších spoločných rokov života želajú?
Nech máme len zdravie, nič nepotrebujeme. Radosť z detí a z vnúčat máme, takže ostatné nám nechýba. A ostatné nepotrebujeme nič. Aj my v mene Československej regionálnej televízie želáme manželom Hružeckým najmä pevné zdravie, spokojnosť, lásku od najbližších a veľa ďalších spoločných, krásnych a radostných chvíľ.